Čo som dneska si dávno hojda a dneska sa hráme hru FC Mobile. Ja som už mal lepší účet, mal som tam Ronalda, Messiho, Mbappého, ešte som tam mal iných a sa mi vymazal ten účet, ja neviem prečo, tak ja som musel si urobiť nový, volám sa tu Danny, ukážem vám tam klub, mám iba over, neviem koľko, 79, lebo fakt som slabý. Mám reservet, tu mám takýchto chalanov, mám tu Nikolasa Foden a mám tu aj Jackson, vidíte, Nicolas Jackson, viete, jak bolo to video, neviem, či ste to videli na YouTube, že on tak, ten Nicolas Jackson bežal a on to kopol vlastne a on proste kopol to niekam do Ameriky. A ja tu chcem hrať, a pošli mi do matchmate, sorry, matchmate, try. Hej, mám to try again. Tak dám play unranked. Takže ľudia. Mám tu nejaké play unranked. Čo to toľko trvá? Finding out. Ja môj to hľadal nepriateľa. Takže ideme hrať. Aha, to je nejaký Rus alebo Ukrajinec proti. Ja mám 118 400 caps a on má iba 89 800 caps. Ale ja som amatér, čo? Ja som iba... No tak to je paráda. No, takže už ideme. Tu mám Ronaldo, takto, hej. Ronaldo dress, takto. Toto je môj tím. Toto je jeho tím. Lukaku je tam. Lahovicon. Mám loptu. Kúkajte, hej. Mbappé, keď sa rozbehne, tak Lukaku ho zastavil. Check Dvandev, či jak sa to robí. Tak. Nie, pozor. Keby to nenahral, tak to je na 100% gól. Pozor, nahraj to. Aha, Kylian Mbappé, hudbený. Dobré tričky. Mbappé, Vini! Ajajaj, škoda. Ten Vini keby dal, to by bolo dobre. No ideme. Hej, čo ti to toľko trvá? Tak. Opa. Arimu. Počkaj, ja strelím, ja nedám. Nie, ale máme za to rohy. Dokope. Valverde, tak ja to nahrám Mbappému, lebo tento väčšinou dáva. Bež tam, kde je Lobotka? Chyť to, prosím. Toto je, aha, Lobotka. Vidíte to? Ten, čo teraz sa mi ukazuje. Bogmo. Prosím, nie, Casillas. Dobre, Casillas. Nemám brankára, mám Casillasa. Jak som si ho obkľúčkoval. Ole. Nie, mám offside. Jaký ukáž? No tak to nič. Takže oni kopú. Bum. Ten Eder miel tá úplne, že dopí. Tak nahraj to. To je ten čo bol. Čo porazil, to bolo to, jak sa to volalo. Napíšte mi schválne do komentára, že kto porazil Ronalda na Euru. Keď hralo Euro, že aký tým, alebo ja som to fakt zabudol. Čo je mu? Aha, tento ma ide skosiť, ja som to na ňom videl. To je tiež Lobotka. Kúvejte, Vini. Mbappé, čo stojí? Nahrám mu to. Mbappé, Kylian Mbappé. Škoda. Ja viem, čo on robí. Ja to tiež urobím, kamo. Ľudia, ja to tiež urobím s tým rankárom, hej? S tým mojím aj on nemá Casillas, ja neviem, koho on má.
No, takže to je jedno. A ide Rodrigo. Ups, som ma normálne poslal na zem. Čo robí ten Mbappé? Rodrigo. Baka. Gól! Rodrigo. Bum. Neviem, prečo má Mbappé 8 a Rodrigo 4, ale to nevadí. Aha, tak to úplne do prázdnej. A bum! Zdvíhal ruky. Že gól. Bežíme, bum! Ten Lukaku, ty kokos, to je nejaký macher. Tak, Valverde, ja ho prosím, Casillas! Nie! On dal gól, lol. To nevadí. To jedno, rozohrávam. Hej, tak ja sa naštvujem. Lukaku, čau. Nie, ja ich skosím. Normálne ich takto skosím. Čaute, chalani. Lukaku. Viete, čo idem urobiť? Nie, ja som to dosral. Prepáčte, že som nadával, len to som fakt to slovo. Nie, ja som to tam nechcel kopnúť. Lobotka to chytil, Mbappé. Ľudia, napíšte tiež do komentára, že či ste nabožkári alebo etikári, lebo ja som nabožkár. Teraz budem mať príjmanie a keď to bude gól, tak keď bude taká dobrá šanca, tak sa vám ozvem. Ok, takže Lobotka hade. Ty kokos, neviem, či hodí. Mbappé. Nie, škoda. Čakajte, keď to bude nejaká dobrá šanca, tak prídem, tak sa vám ozvem. Ale je roh, takže počkajte. Hlava. Nevadí. Keď bude dobrá šanca, tak sa vám ozvem. Ok, čaute. Takže sa vám ozvem, keď bude. Počkajte. Nevadí. Ok, takže Lukaku, či Rodrigo ide? Rodrigo, nie. Koľko, +2. Aha, komu by som tomuto dám? Neviem, to je nejaký Achfarlo. Poď, kopni to, dajte si vlastný chalani. Oni si dali normálne, že vlastný. Kúkajte, oni si dali normálne, že vlastný. To sú ty kokos. Čo toto? Aha. Ja, že je disconnected. Poď, hraj. Koniec. Ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite like, odber a čaute.